Zámocké hry zvolenské sú najstarším festivalom divadelným na Slovensku. Divadlo má tú schopnosť, aby nám otváralo zrak na také témy, o ktorých by sme sa niekedy ani nenazdali, že na čo všetko môžeme v divadle prísť, ak je dobré predstavenie. Zámocké hry zvolenské, jubilejný zlatý ročník 50 rokov zámockých hier zvolenských sa v tomto momente otvárajú.